Pekný deň, volám sa Dominika a väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu alebo baby veštbu. Venujem sa vešteniu bábetiek, otehotnenia, tehotenstva, taktiež rozprávanie sa so spirituálnymi detičkami. A v dnešnom videjku som si pre vás pripravila naozaj také zaujímavé rozprávanie na tému komunikácia s nenarodenými deťmi. Taktiež som si prečítala knižku Rozhovory s nenarodenými deťmi. Potom vám dám link na toho psychológa. A bola to nádherná kniha. Tento psychológ robil výskumy v 80. rokoch. A čo tam bolo pozoruhodné, ako nás ovplyvňuje to tehotenstvo, zmýšľanie matky, pôrod a ako sa narodíme rodičom. Robili sa tam pokusy, ktoré naozaj objasňujú to, že tie detičky ešte dávno pred narodením v nás vnímajú, sú veľmi múdre. A toto nie je nejaká ezoterika alebo spiritualita. Sú to reálne štúdie psychologické. A hoci ja sa venujem tým spirituálnym detičkám, ktoré sa vám majú narodiť, tak je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili tie potreby a tú komunikáciu s tým nenarodeným dieťatkom, že je taktiež veľmi nutná. Čo bolo pre mňa takým kľúčovým zistením, bolo to, že tie nenarodené deti sú veľmi odkázané na lásku rodičov, hlavne na lásku matky. Keď vy ľúbite svoje babetko a rozprávate sa s ním ešte v brúšku, je vedecky dokázané, že bude inteligentnejšie, že budete mať ľahšie aj pôrod alebo nadviazanie toho bondingu s dieťaťom, ako keď to tehotenstvo beriete vlážne, všade sa ponáhľate, v prípade to bolo nechcené tehotenstvo. A taktiež tam popisuje aj dôležitosť vzťahu otca s matkou, že ako oni dva sa ľúbia, či ten otec sa teší na dieťa. A je to kvôli tomu, že tie deti sú veľmi citlivé na lásku. A keď sa vám aj má narodiť bábätko, tak tie spirituálne detičky, teda tie nenarodené, si často vyberajú rodičov na základe ich lásky medzi sebou. A toto napríklad mi prišlo také najskôr, že však ale pozrite sa, koľko párov si spraví dieťa, keď sa poháda alebo sa rozídu, že prečo pre tie detičky je to také dôležité. Ale väčšina detí, ktoré sa už bude rodiť po tom roku 2025, nechce mať karmické väzby. To znamená, že tam už nechcú mať takých tých rodičov, ktorí by boli silení, ktorí budú násilnícky. A na to, aby mali ten najväčší rozvoj a aby tú planétu u nás dokázali trošku upgradenúť a dať do poriadku, potrebujú tiež veľa lásky, podpory. A keď vy si chcete primanifestovať to bábätko, tak nie je to len o tom, že vy si budete vizualizovať to dieťatko alebo že ho budete mať, ale je veľmi dôležitá tá láska, ktorú mu chcete dať. Povedzme si to tak, že keď už dlhodobo sa snažíte otehotnieť, ja vám radím, aby ste začali rozprávať sa s tým pomyselným nenarodeným dieťatkom a začnete mu hovoriť o tom, ako by ste prežívali ten deň s ním, ako by ste ho ľúbili, ako sa s jeho otcom na ňo tešíte. Keď aj chcete ísť na umelé uplodnenie alebo nemáte partnera, chcete to bábätko, pokojne mu hovorte, ako ho ľúbite, ako sa na ňo tešíte a presne vám to zvyšuje tú vašu vibráciu. A teraz zase budem hovoriť o tých vibráciách, ale ako je aj tá Omega Chart of Vibration, tak keď máte vibráciu lásky, je to veľmi radosti a pokoja, tak to sú tie vysoké vibrácie. Keď to bábätko sa má zrodiť a ide do vás, tak väčšinou ono má veľmi vysoké vibrácie z toho druhého sveta. Keď vy ste v energii strachu, výčitiek, hnevu, frustrácie, máte tam tie nedoriešené veci, alebo ste prišli o babetko, potratili ste nahnevaná na partnera, nahnevaná na rodinu, ste v nízkych vibráciách a to babetko to cíti
že ste v tých energiách strachu a nevie sa k vám dostať. Ja to vždy vysvetľujem na tom trápnom príklade, že 40W žiarovka neznesie 1000W prúd. Tak rovnako aj vy, na to, aby ste si privolali to babetko alebo aby ste s ním mali to puto, aby veci dobre dopadli, dávajte mu lásku, povedzte, ako ho ľúbite, precíťte to, aké je krásne byť mamou a snažte sa nepozerať tie sociálne siete, kde vidíte tie utýrané ženy, ktoré ale neustále frflú, nemajú na seba čas a zvalujú tú vinu na to dieťa. Takže snažte sa hľadať tie pozitíva, snažte sa naozaj o tú láskyplnú komunikáciu, či už je vo vašom brúšku, alebo si ho chcete privolať. A potom samozrejme, keď sa narodí v tejto vibrácii lásky, pokračujte toho šťastia a radosti. A ja vám garantujem, že vám na ten svet príde dieťatko, ktoré bude rovnako šťastné ako aj vy a viac si tie veci užijete. Budem rada, keď mi dolu do komentáru aj napíšete, že či s vami toto rozprávanie rezonovalo a o čom by malo byť ďalšie. A spravíme si aj takto výkladík s kartičkami, že v akej energii sa momentálne nachádzate. Dobre, začneme 1., 2., 3., 4. alebo 5. Skúste si vybrať. Ak ste si vybrali prvú, je tu 5 mečov. Toto ukazuje takúto energiu, že ako keby príliš dávate tú energiu do takých tých tvrdých myšlienok. Myslím to tak, že veľa vecí sa príliš moc snažíte. Môžete veciam nechať ľahší priebeh, lebo častokrát zabudáte na to, čo v živote máte, na toho partnera alebo na nejaké iné veci, ktoré vás bavia, len aby sa niečo udialo presne podľa vašej racionality. Dajte veciam voľnejší priebeh, môžete mať všetko, keď prestanete sa zameriavať na to, čo všetko nefunguje. Alebo čo by ste mali robiť. Ak ste si vybrali druhú kartičku, je tu 4 mečov. Táto kartička obratenej verzii naznačuje, že dlho ste boli v takej tej energii, že ste nevedeli, čo robiť, nemali ste takú vieru. Teraz naznačuje, že už budete mať viac také inšpirujúce nápady, už tam príde nejaká taká tá kreativita, už sa prebudza pomalinky tá vaša intuícia, len namiesto toho, aby ste sa spochybňovali, tak dôverujte, že všetko je v tom správnom načasovaní a že robte tie kroky podľa toho, čo chcete robiť. Ak ste si vybrali 3. kartičku, je tu obrátená 3 mečov. Toto naznačuje postupné riešenie si minulých bolestí. Prežili ste veľa sklamaní, ktoré majú vplyv na vašu súčasnú situáciu. Treba doliečiť to srdiečko, odpustiť, zahojiť. Ak ste si vybrali 4. kartičku, je to obrátená 1 mečov. Táto kartička naznačuje, že fakt sa idete do tej energii, kde si vybojujete všetko, čo chcete. Nie je to ani tak energia bojovnosti, ale rýchlosti, že pomaly rýchlo sa začnú naplňať tie vaše priania. Keď je v rovnej pozícii táto kartička, tak to ide naozaj ako šmikot meča, ako šmahom meča. Teraz tam máte trošku také oneskorenie, ale trvá niekoľko týždňov, možno mesiac a vaše sny sa splnia. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, je tu obrátená 2 mečov. Toto naznačuje ako keby nerozhodnosť medzi 2 vecami. Niekedy môžete mať strach opustiť jednu stálu vec na to, aby ste si primanifestovali niečo nové. Takže skúste popracovať na tom, čo sa bojíte nejakým spôsobom opustiť, odhodiť. Ja budem tu stále pre vás. Moc sa na vás teším aj do budúcna a majte sa krásne.